Verím, že aj pre zdravotnícky personál, ktorý tieto monitory tu obsluhujú a majú ich tu na lôžkach. Takže ďakujem veľmi pekne sponzorovi za tento štedrý dar. Dúfam, že budeme spolupracovať aj do budúcna. Ja dúfam tiež, že určite ďakujem tiež za túto možnosť pomôcť. Jedna vec je chcieť pomôcť, ale druhá je mať aj nejakého partnera, ktorý vás nejak odnaviguje tým správnym smerom, aby to malo úspech. Takže určite ďakujem aj za tú príležitosť. A podľa mňa je to akože skvelý projekt. Takže super, je to jedna z tých pilierov, ako funguje nadácia Veolia, že ako som spomínal, že deti, kultúra a šport. Deti sú možno, že aj jedno z takých tých ťažisk, ktoré radi podporujeme. Takže určite ďakujem aj za nás. Radi, že to môže byť ako pre naše deti, tak aj pre personál a pre rodičov, čo sú najčastejšie prvorodičia, že to pre nich je bezpečné a že keď to vidia tu, tak si monitor môžu zapožiť aj u nás v lekárni a potom monitorovať bezpečne dieťa aj v domácom prostredí. A ich zaučíme, čo robiť vtedy, keď monitor tak aby to bolo pre ich bezpečné.